Ahoj, ja som Simona a v Austrálii sme s partnerom už 2 roky. Prišli sme do Austrálie cez Australia bez study, teda cez Pavlínu a Vráťu, ktorí nám zo začiatku veľmi pomohli. Prebiehalo to tak, že Vráťa pre nás prišiel na letisko, prišiel už aj so SIM kartami a s bankovým účtom, ktorý sme mali teda vybavený dopredu. A veľmi nám pomohli aj zo začiatku, ukázali nám, ako to Camps je, kde nakupovať, kde chodiť na výlety, kde si nájsť prácu najlepšie. Chcela by som veľmi odporúčiť Australia bez study, pretože nám veľmi pomohli so začiatkami v Austrálii a doteraz sme s nimi v kontakte, majú veľmi priateľský prístup a odporúčam ich teda. A určite choďte skúsiť Austráliu, ak vás to láka. My sme tu pôvodne chceli byť iba na rok a zlepšiť si angličtinu. Nakoniec sa nám to tak zapáčilo, že tu teda zostávame.